Nachádzame sa pred obecným úradom v Šoporni, krátko po ukončení rokovania obecného zastupiteľstva. Povedzte, k čomu došlo na tomto obecnom zastupiteľstve? Prišli sme na obecné zastupiteľstvo po ohľadom nejakej žiadosti prerokovať, nakoľko sme ju podávali v roku 2016 a vlastne keď prišlo k vytopeniu rodiny Piknovej, som si spomenula na to, že sme dávali nejakú žiadosť podpísanú občanmi Poštovej ulice a pátrala som potom, že čo v tej žiadosti je. Vráťme sa k tomu incidentu, ktorý sa mal udiať tu na obecnom zastupiteľstve, alebo teda v budove obecného úradu po obecnom zastupiteľstve, áno, teda na mieste verejnosti prístupnom oficiálnej budove obecného úradu. Vy ste povedali, že napadol poslanca Náhackého. Áno. Viete to zopakovať, že k tomu došlo? Áno, zopakujem ešte raz. Videla som to, pretože som bola vzadu. Napadol ho. Chcel mu vytrhnúť telefón, pán Náhacký mu ho nechcel dať. Pustil sa do ňoho, chytil a ho. A schylovalo sa k bitke už. To už tak vyzeralo. Ja som bol pri nich, ja som ešte chytil ľavú ruku. Jak sa ponovo rozbehol. Neviem, čo by sa bolo stalo, keby som ho nebol zachytil. A došlo k nejakému fyzickému kontaktu zo strany? Áno. Vykrutil mu ruku s tým telefónom, jak mu ho chcel zobrať. A chytilo pod krky, samozrejme. A chytilo pod krky. Obce Šoporňa chytil poslanca obecného zastupiteľstva pod krk? Áno. A vykrutil mu ruku? Áno, chcel mu zobrať ten telefón. Hm. Že mu nedal povolenie nahrávať. Áno. Veľmi zaujímavé. Ako to potom teda prebiehalo ďalej? No sa to ukludnilo. Potom sa to ukludnilo, hej. No. Uvedomujte si, že asi bude nutné, aby ste vypovedali na polícii, pretože bola tu polícia a teda vyzerá to tak, že asi mohlo prísť k niektorému z trestných, vážnych trestných činov. Ano. Počas vyšetrovania alebo už prítomnosti polície som sa dostal k sále, kde bolo rokovanie a boli ste tam aj vy prítomní. Počuli ste, ako som pánovi starostovi Machovi a ostatným prítomným ponúkol možnosť verejne sa vyjadriť k tomuto incidentu. Spomínate si, čo povedal pán starosta Macho? Odmietol to, že on vám, že on, máte mu poslať vyjadrenie, ako to bolo písal, že... A že máte sa vyjadri akorát tak mailom. Písomnú žiadosť, on sa vám vyjadri mailom, nakoľko tam nemáte čo robiť, alebo niečo v takom znení, že toto nie je verejné priestranstvo, alebo tak nejako, keď mu niekto povedal na to, alebo neviem, že či to je jeho obývačka, tak ja si myslím, že keď bolo obecné zastupiteľstvo a je to na obecnom úrade, tak asi je to verejné priestranstvo, není to jeho súkromný majetok. Čiže ako svedkovia teda ste boli prítomní, poprosil by som vás, keby ste teda sa vyjadrili k tomu, čo povedal pán starosta Macho. Pán starosta povedal, že on sa na kameru vyjadrovať nebude. A našiel sa ešte niekto z prítomných, kto povedal, že sa vyjadrí okrem vás? Nie. Pán Náhacký, máme asi 20 minút pred polnocou. Vo večerných hodinách bolo obecné zastupiteľstvo v Šoporni. Aké dojmy ste si odnesol z tohto rokovania? Tak obecné zastupiteľstvo prebiehalo, dá sa povedať, štandardne. Až na konci zastupiteľstva, ako náhle bolo ukončené, pán pristúpil ku kamere a zavrel mi ju zozadu. To som mu na to povedal, že prečo to robí. Tak som zobral kameru, som ju otvoril a chcel som natáčať diskusiu s pánom Piknom, ktorí vlastne riešili tú problém s kanalizáciou v obci Šoporňa, ktorú majú na Poštovej ulici. A pán
a potom niečo mi povedal, nejaké strašné opuzlé slovo, už si to ani nepamätám, a začal mi mixovať kameru z ruky, som ju položil, opäť som ju chcel zobrať, keď sa nepozeral, chcel som zapnúť nahrávanie a neišlo to, ale potom som zistil, že bola plná pamäť alebo niečo také. Tak som zobral telefón do ruky, začal som nahrávať a po 30 sekúnd všimol, že som to nahrával, a tak spravil to, čo uvidíte na videu, zaútočil na mňa, nevedel mi zobrať telefón z ruky, tak mi začal vykrúcať palec zo zápestím a ešte druhou rukou ma chytil aj pod krk. A trval na tom, aby som ja to video z jeho útoku na moju osobu, to bol vlastne útok na verejného činiteľa, aby som to video vymazal z telefónu okamžite, lebo inak ide podať on trestné oznámenie za nejaké neexistujúce, to je za nejaké poškodzovanie súkromia alebo narušenie súkromia alebo niečo podobného. Samozrejme, trestný zákon nič takéto nepozná v zmysle k verejnému činiteľovi už duplom nie je na verejnom priestranstve. Ja som sa chcel práve spýtať, hovoríte, že pán chcel, aby ste zmazali váš záznam. Vy ste sa medzičasom stihli presťahovať k pánovi obývačky alebo do spálne, alebo nie, sa to odohrávalo niekde v priestoroch tam, kde sa konalo obecné zastupiteľstvo? Áno, v tých istých priestoroch sa to konalo, len to už sme zvyknutí, že oni skúšajú všelijaké triky, ako nejakým spôsobom ma zneistiť a podobne, a viem, že na verejnom priestranstve môžem natáčať a už verejného činiteľa duplom. Spýtam sa... Na to som odpovedal, že to video v žiadnom prípade nevymažem, a potom on povedal, že tak poda trestné oznámenie. Tak ja som sám zavolal políciu, keďže už aj v minulosti došlo k potičkám, kde pán sa mi v mesiaci február, môžem potom presne nájsť, ktorý deň to bol, vyhrážal, že ma, citujem, zabije a dá zastreliť, a pritom použil na moju adresu asi 30 opozlých slov, strašne opozlých. Bolo to cez pracovný deň na obecnom úrade, keď som sa zaujímal o niektoré faktúry a podobné veci. Boli tam dokonca aj svedkovia, bol tam pán ekonom a pán prednost. Toto sú ale veľmi vážne obvinenia z vašej strany na pána. Chcel by som sa spýtať, ste si vedomí toho, čo ste teraz povedali na kameru? Áno, som si vedomý toho plne a je to svätá pravda. Hovoríte, že došlo k nejakému, teda nazvime to zatiaľ, incidentom. Považujete to za útok? Cítite to ako útok zo strany pána na vašu osobu? Áno, považujem to ako útok jednak na moju osobu, aj na verejného činiteľa. V minulosti, keď to niečo podobné spravil, keď sa mi vyhrážal, že ma zabije a dá zastreliť, a použil tých ďalších 30 strašne škaredých slov a strašným spôsobom kričal v pracovný čas na úrade, a tak som nepodal trestné oznámenie z jedného dôvodu, pretože mi právnik povedal, že boli tam dva jeho svedkovia a nemá to nejakým spôsobom význam podávať, ale ja viem, že už dnes by som konal inak, a dnes, alebo maximálne zajtra ráno podám aj to trestné oznámenie. Na toto ide tu o jednu vec, aby som aj ja chránil svoju osobu nejakým spôsobom, ak by sa mi náhodou niečo stalo, aby teda... Chcem sa chrániť proste, no. Boli svedkovia tejto udalosti na priestoroch toho obecného úradu alebo kultúrneho strediska, alebo ako to mám nazvať, kde sa odohrával ten incident? Vy myslíte, ktorý, ten februárový incident? Nie, tento dnešný. Tento dnešný, tam bolo asi 20 ľudí. Polícia má záznam o tých ľuďoch. Sú uvedení, budú uvedení v zápisnici, respektíve teda v samotnom trestnom oznámení ako svedkovia. A samozrejme, veľká časť ľudí odtiaľ odišla, ale stále ich tam zostalo dosť, tých svedkov. Čiže budú podľa vás svedkovia, ktorí budú vedieť potvrdiť vašu výpoveď? Samozrejme, bez debaty. A túto moju výpoveď potvrdí aj kamerový záznam z kamery pána Petraša, ktorá bola vzadu.
umiestnená a ktorú si myslím, že vypol až v čase po tomto incidente a pán Petráš v tichosti s touto kamerou odišiel do auta, niečo tam špekuloval, pol hodinu ho nebolo, alebo aj dokonca možno hodinu, neviem čo robil, snad nejakým spôsobom túto nahrávku nezničil a ako prvé, keď prišli policajti na obecný úrad, do priestorov kinosály, kde sa odohrávalo obecné zastupiteľstvo. Som trval na tom, aby sme okamžite išli zaistiť tú nahrávku, čo policajti spravili. Pán Petráš im to odovzdal. Dotrval na zaistenie tej nahrávky. No, ja som na tom trval. Pán starosta, teraz sme urobili rozhovor s pánom poslancom Nahackým, ktorý podľa toho, ako sa vyjadril, podával trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania trestného činu útoku na verejného činiteľa. Malo prísť k určitému incidentu, ktorý potvrdili aj niektorí zo svedkov pred obecným úradom krátko po odchode polície. Môžete sa k tomuto incidentu vyjadriť? Samozrejme, že môžem. Je to predvolebná kampaň tých ľudí, čo vypovedali aj pána Nahackého. K žiadnemu incidentu nedošlo. Určité problémy, čo tam boli, tam videlo 15 ľudí. Ja verím tomu, že nie tí 4, čo sa vyjadrili, ale tých ďalších 11 ľudí potvrdí presne, jak to bolo. A budem čakať a verím tomu, že orgány činné v trestnom konaní vykonajú patričné dôkazy a patričné veci ohľadne toho, aby sa pravda preukázala. A keď niekto si postaví kampaň na tom, aby ma zdiskreditoval, tak je to jeho vec. Ja verím, že to dopadne tak, jak má a pravda sa preukáže a v tom prípade podám ja trestné oznámenie za krivé obvinenie. To je všetko, čo k tejto veci budem hovoriť a verím tomu, že orgány činné v trestnom konaní fakt spravia svoju prácu dôkladne, aby sa preukázali takéto obludné veci, ktoré už pred voľbami začali. Ďakujem pekne proti kandidátovi za jeho kampaň. Pri tom vašom rozhovore, ktorý považujete za rozhovor verejný, ako ste teda pred chvíľočkou povedali, o kanalizácii, malo prísť k nejakému incidentu. Malo alebo došlo? Došlo k tomu incidentu. K čomu presne došlo? No, najskôr sme sa debatovali ešte s pánom zbadal, že pán Nahacký vo kameru je s telefónom a tak ho upozornil, že to nepraje, že aby ho kameroval a zrazu sme sa znova vyprávali a len po vyštartoval a snažil sa mu zobrať ten telefón z ruky, vykrotil mu tam zápestie a druhou rukou chytil pod krkom a ja som bol blízko nich a keďže som pána chytil za ruku, že čo to robí pán takže si sa netaková. Ešte tam som na hnoz skríkol, že čo to robí. Takže ešte raz priama konkrétna otázka. Videli ste vy fyzicky, že sa obce poslanca Nahackého chytil za ruku, vykrútil mu ruku, aby mu zobral telefón a s druhou rukou ho chytil pod krk? Áno, áno. Dokázal ešte klamať aj policajtovi, lebo policaj sa ho pýtal, že ako to bol. A pán povedal, že ja som pristúpil pánovi Nahackému, takto som mu zobral telefón a položil som ho na stôl. A ja som bol za ním a hovorím, že pán opravte sa, že ako to bolo. A potom som aj policajtovi vysvetlil, že ako sa to stalo, ten incident. Aby to nebolo také, že ako si to predstavuje pán. Pán Nahacký len ten telefón hlavne chránil. Chceli žiadali od neho, aby to vymazal a vyhrážal sa mu, že za to podá na ňu trestné oznámenie. Pán sa vyhrážal Nahackému. Na to, že ho sa vyhrážal pánovi Nahackému. Že podá na ňu trestné oznámenie, ale že ho kameroval. Áno, a aj nejakým iným spôsobom sa mu snažil, alebo na neho naliehal, aby ten záznam vymazal? Áno, naliehali aj pán a ešte aj pán aby to okamžite vymazal.
Uvedomujete si, že toto sú veľmi vážne veci a je veľký predpoklad, že tento problém skončí na súde? Uvedomujem si, že to. Ale nemáme prečo klamať, takže pravda vyjde najavo.